Takže hola Miko, vítam vás do tohto netradičného videa. Úprimne ani neviem, čo idem vlastne točiť. Včera som dostala správu, že dnes o 16.00 sa bude niečo diať. Stále neviem čo a mám natočiť moju reakciu na to. Pokyny, čo som dostala, sú, že sa mám prihlásiť na Minecraft a zapnúť točenie, takže... Okej, to je prihlásený. Bluffy, Greyfur, Halolko, ja, Shimi, Sonka a... Hillshaker. Tu máme náš krásny svet načítaný, krásne Optifine tu mám stiahnuté, lebo nebude mať nebodovaný Minecraft. A moja destinácia, kam mám ísť, je, kde to bolo, tie dvere. Keď sem mám ísť, tak som zvedavá, čo ma tu bude čakať. Pre Ogi máme tu krabicu, Ogin Quest, dva emeraldy, stejky a meč. Ježiš, to je super, tak spravili, no dobre. Hej, Oganda, nemyslíš si, že sme celú karanténu len sedeli na prdeli? Well, vlastne áno, sedeli. Ale pripravili sme si pre teba quest, ktorý keď zvládneš, čaká ťa veľká odmena. Čaká na teba niekoľko úloh na každom stanovisku, nájdeš posteľ, checkpoint. A česku s inštrukciami, prípadne s vecami, ktoré budeš potrebovať po splnení úlohy, održíš knižku s lokáciou ďalšej úlohy, prípadne nejakú menšiu odmenu. Niektoré knižky obsahujú indície, tieto indície si niekde zaznač, budeš ich potrebovať. Pozor, niektoré knižky majú viacej strán, no vidím, že táto má 6. Teraz pravidla. Odlož si všetky veci do tejto česky a vezmi si len to, čo tam bolo. Meč, jedlo, aha. Nemala by si si brať žiadne svoje veci, ktoré sa vieš ako odmeniť za svoje veci, dobre? Pokiaľ si nebudeš vedieť s niečím rady, môžeš si kúpiť hint za emerald. Stačí napísať do chatu. Ak budeš čítovať, spravíme na tebe búka ke slavovými chyblami. Nesmieš ničiť žiadne bloky, jedine v prípade, že to vyžaduje zadanie úlohy, nezdávaj to. Na to naozaj stojí, have fun. Dúfame, že tieto pravidlá dodržíš, ak nečakáte pravidlo číslo 3. A hlavne pokazíš zábavu sama sebe, takže no cheating! No cheating! Ak dosť bolo rečí, tu je tvoja prvá úloha. Zaplávaj si u slonky. No dobre, najprv musím dať všetky moje veci teda preč. A mám si nechať meč, jedlo, knihu a dva emeraldy. Dobre, ideme na to. Takže naša prvá úloha je zaplávať si u Sonky. Sonka sa nachádza týmto smerom von. Ja som... Počkaj, kde som? Okej, tu vidíme už diaľky Sonkin dom. Hento veľké, to nie je Santová vila, nič podobné. To je prosím pekne Sonkin dom. A mám si údajne zaplávať u Sonky. Neviem teda o to, že by tam mala nejaký bazén, ale asi má. Ja som teda na Minecrafte nebola asi už viac ako mesiac. Wake me up inside. No, hej. Aha! Má nejaký oný. Zákaz hádzania minci plávania. No, to je napísané, že zákaz plávania, tak to si mám tady fakt akože zaplávať? No, dobre. I guess mami sem, keďže tu stojí Sonka. Ahoj. Jakože, počkaj, co mám robiť? Ja som si zase lepšie čítala. Po splnení úlohy držíš s lokáciou... hello? Co na mňa čumíš takto, že mi daj tú knižku, vole? Ale mňa proste čumí. Mňa proste čumí. Pláve mu Sonky, tak ako... Co sa ti nelúbí na mne ešte? Počkať, ja mám na sebe... Aha. Prdele, ja som si nedala dole to, ne. Zaplávaj si u Sonky. Však, ale ja som splnila úlohu, mám si zaplávať u Sonky, nemám ničiť žiadne bloky. Počkaj, tam niekto ide, Tam niekto je, ja ťa vidím. Je to správne, kde som mala plávať, nie? Alebo ešte tu je nejaká iná voda náhodou? I guess chcem hint. Tu máš emerald. Ježiš, mám už iba jeden hint. Prvá úloha, tak to pokazím, to nemyslíte vážne. Toto nie je bazén, ale fontána, hľadaj ju. Tak proč si stála hen tam hore, ty vole? Ale počkaj, tam nebolo napísané, že mám plávať v bazéne. Tam bolo napísané, že zaplávaj si u Sonky. Nebolo povedané, že kde. Ako. Ježiš, tá tu má aké vypeckované. Kokos normálne, že... Ó, dobre, máme tu dve postele a tu máme čestku Sonkin bazén. Ale vy ste nepovedali, že mám ísť do bazénu, ale zaplávaj si u Sonky. Vítaj, páči sa ti môj bazén? Mám tu aj nafukovačky a... Toto sú nafukovačky, hej? Toto sú nafukovačky. No dobre, alebo jen to sú nafukovačky? Ježiš, dobre, nejen to radšej riešiť. A za chvíľu tu bude aj tobogán do jazera. Anyway, ku questu, choď dnu a dole po schodoch, začni žltou. Dobre, máme ďalší quest, ľudia. Mám ísť dnu. A dole po schodoch. Mám začať už žltou. To druhé dno. Jaj. No mohla som si vybrať zle. Máme ísť dole po schodoch. To ideme. Mám začať žltou. Toto budeš potrebovať, užij si s rozumom. Veľmi rozbitný.
Na konci je pod jedným z obsidianov tvoja indícia. Ten správny nájdeš pomocou kľúča naľavo. Vieš, kde začať, to nie je otázka. Choď rád po rade pomocou kľúča a nájdeš správny blok. Radšej si to zapíš. Začni žltou. Zapíš si to? Hej, co to čumíš? Nečum. Čiže pod jedným z týchto obsidianov je moja indícia. Nečum! Začumíte. Ten správny nájdeš pomocou kľúča naľavo. Tady je ľavo. Dobre, radšej si to zapíš. Aha, už to chápem, takže žltá farba je vlastne modrá a vlastne táto divná zelenkavá je žltá. Takže to znamená, kľúč by mal byť tuto, I guess. Aha, počkaj, choď rád po rade pomocou kľúča a nájdeš správny blok. Rád po rade? Ježišmaria, tak ale moment, začni žltou. Ja už to chápem! Zo žltej mám ísť do modrej. Modrá. Z modrej mám ísť do zelenej. Si tu budem dávať normálne značky. Zo zelenej mám ísť do rúžovej. To je tuto. Z rúžovej mám ísť do tmavozelenej. Tmavozelenej mám ísť do červenej. Asi táto červená, I guess. Červenej mám ísť do tmavomodrej. Mám ísť do oranžovej a potom z oranžovej do hen takej hnedej divnej. Tak teraz do oranžovej, potom do hnedej divnej. A z hnedej divnej mám ísť do hen takej divnej zelenej. To by mala byť táto zelená? Ja neviem, ja som asi slepa. Dúfam, že to mám dobre a podľa všetkého sa zdá, že to je toto. Ešte ja to raz kontrolujem. Ak to nebude ono, tak som to posrela. Haló? Počkaj, mi to seklo, alebo čo sa stalo? Alebo to mi akože dali druhú šancu na život, alebo čo? Mám to vrátil naspäť. Aha. Indícia Emerald, kam ďalej? Jej, gratulujem, našla si to na prvý krát, no tak vidíš, že áno. Ak nedúfam, že si sa neskúšala s tým... Tvoja indícia je teplunka 2. Ale ja nemám ani drevené pickaxy, to co tu je za oné, ja to nechápem. Kam ďalej? Ďalej ťa čaká jednoduchá úloha na týchto súradniciach. Minus 400 plus 270. Ježišmaria, to jak to mám byť piešky? No dobre, teplunka 2. Dobre, najprv by som rada našla východ odtiaľto. Minus 400 plus 270. Týmto smerom, okej, okay, takže musím ísť tadeto. Tak ideme tadeto. Teplunka 2. Počkať, nie, blbosť. Takže to bude asi Halulej alebo Shimi. Mohla som si dobrať nejakú nafúkovačku aspoň. More, kade idem? Sorry, myška, ti to musím pošlapať. Bože, prečo tu idem cez nejakú rieku a ne pochodníku? Kokos, to je nové, toto nepoznávam tady. Kokos, jaké stromy? Dobre, idem správnym smerom, už krásne pochodníku. Chvála Bohu, že nejdem po tých jazerách a neviem čo všetko. Aj hen tam mám moje vlajky, ale tam už stojí. Ale dobre, tam nechceme ísť, ale mu máme ísť niekde inde. Aha, čiže sem mám ísť. Návod, tak mi dajte návod. Vítaj pri ďalšej úlohe, veľmi jednoduchá. Proste otvor česku, v ktorej nápoveda easy as dead. Nejaká nápoveda, že ktorá by to mohla byť česka, ty nečum. Musíme na to ísť logicky. Určite je tá jedna česka nejak špeciálne označená. Určite bude tá česka nejak označená, že by tuto? Nie. Keby ste mali dať niekam indíciu, kam by ste udali, do ktorej česky? Prečo tu není, že tu je tá kríž? Aj tu je, aj podobno, ježišmaria, otvor čestku, v ktorej je nápoveda. Čiže tým pádom, toto tá nápoveda nebude, lebo to je na čestke, nie v čestke. Mne sa nechce ísť po jednom do každej čestky kúkať. Si tu vyklikám myšku na týchto čestkách. Musí tu byť nejaký hint určite, že v ktorej čestke to musí byť. Kam by ste dali hint, keby ste boli čestka? Hlavne, že ja neviem ani, kde som bola a kde som nebola. Bluffy to vzdala, asi mi to moc trvá. Okej, máme dva emeraldy, ja si myslím, že si môžeme dovoliť hint. Podľa mňa je dosť úbohé, že chcem hýť na takú jednoduchú úlohu, ale nechcem tu stráviť neviem koľko rokov, že v ktorej čestke sa nachádza... Čo? To tam malo byť? Podľa mňa on sám neví, kde to je. Poprosím o emerald. Ty beťár. Daj mi tú nápovedu. Kde sa nachádza tá nápoveda? Čo je tá nápoveda? Pokiaľ mi povieš, že hlina, ktorú už mám, tak ja sa poď normálne asi odstreliť. Hľadaj v pravej časti domu. To je dom. To je dom. Hľadaj v pravej časti domu. No tak akože ďakujem ti za tento krásny hint. Mňa by zajímalo, jak mali oni istotu, že ja sa priebehu toho mesiaca na ten Minecraft nepripojím. Je nejaký rýchlejší spôsob, ako sa dajú otvoriť čestky? Ach jaj, ty vole, ja neviem, v ktorej česke som bola, v ktorej ešte nie. Že ja som to už niekde, ty vole, prehliadla. Počkať, čo? Bolo ono?
Jak sa to používa? No dobre, otvorila som dve česky. V jednej bola nápoveda hlina a v druhej nápoveda Enchanted Book, ktorá neviem, ak sa používa. Čo tam kuká? Bože, mohla som to takto prehľadnúť. No dobre, nájde, ja spám Enchanted Flame a hlinu. Máme tu ďalšiu nápovedu. Not porn. You perv, that's luft. I told you 9 times, don't expose me like that. No. Budem úprimná, táto kniha je požičaná z hradnej knižnice už rok. Mohla by si ju vrátiť za mňa? Zaplatiť pokutu za neskoré vrátenie? Thanks, bye. PS nachádza sa na minus 250 plus 230. Ja mám na teba platiť nejaké pokuty, si normálna, si švácku? C, kopanice jedny. A toto je pravdepodobne tá hradná knižnica, čo teda Halleho Bejva, ktorý tam čaká už dobrú pol hodinu. Ideme za ním. Avšak, pokračovať v tomto queste budem na budúce. Čo nás čaká v Halleho hrade? Nezabudnite tu zanechať like a ďalší diel bude veľmi čoskoro. Takisto zanechte komentár alebo odber a uvidíme sa ako ďalšie videa. Zatiaľ, adios.